Ahojte, volám sa Kristina Kovačiková, pracujem ako somelierka pre Grand Hotel River Park. Dnes si predstavíme víno Amarone della Valpolicella, ročník 2012. Víno je z rodinného vinárstva, z maličkého vinárstva Marion, ktoré sa nachádza v údolí Marcellise, oblasť Valpolicella, región Veneto. Takže vínu dominuje vôňa lesných plodov, hlavne čučoriedok, černíc. Máme tam aj také čierne čerešne, tóny sladkého drievka, divých bylín. Po ochutnaní nás očarí krásna korenistá ovocná chuť, dokonale uhladená štruktúra, bohaté triesloviny, ktoré pôsobia veľmi uhladene. Dochuť vína je intenzívna, veľmi ovocná, v závere sa nám objavia aj tóny horkého kaká, čokolády, rubínovo-červená farba s fialovými odleskami. Víno Amarone odporúčam podávať k tvrdým a modrým syrom, napríklad ku parmezánu alebo ku gorgonzole. Takisto sa vynikajúco hodí ku stejkom, ku telacím mlíčkam, k pečenému holubovi, taktiež ku všetkým jahňacím mäskám, ktoré sú pripravované, marinované v červenom víne. Pár zaujímavostí na záver. Na výrobu Amarone potrebujeme dvakrát tak hrozná ako na výrobu bežného vína. Amarone sa vyrába zo sušených rozienok a proces tohto sušenia trvá až po dobu 4 mesiacov. Na zdravie!